Je. Môžem vás poprosiť o pohár vody? Áno. Hej. Všetko. Ďakujem. Takto to je úplne iné. Čo? Čo prosím? Nie, že keď som rodila, ja som si neuvedomovala, že aké to je stresujúce pre okolie, že to je... Prosím vás, potrebujem nachystať čisté uteraky a vaničku s vážnou vodou. Ježišmaria, na čo? Aby sme mohli poumývať to dieťa. Už sa narodilo? Každú chvíľku, no. Ja neviem, či som na dieťa pripravený. A nebláznite, že ste sa chystali 3 roky. Teoreticky, ale prakticky je to niečo úplne iné. Ale zvyknete si, šup, šup. Viete, ja mám strašne málo času. Mm. Ja sa mu nebudem môcť dostatočne venovať. Aha. No tak na to už je teraz neskoro. Ale tak hádam, keď ste po ňom tak strašne túžili, tak si nejaký ten čas nájdete, nie? Dostal som novú prácu v jednej koorganizácii. Rekonštruujeme chalupu pri Trenčine. Chcem si tam brať psíkov z útulku na dožitie. Dýchať. Hlbok. Mm-hmm.